Pred pár hodinami mi telefonoval ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Dobre. On teraz také slovo povedal, vypovedal pred všetkými svietkami. Jeho prvé slova boli, že on nemá teraz žiadny kabel. Ďakujem za to všetko za spoluprácu. Volodymyr Zelenský. Je to pravda. On môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svietkové, že teraz nemajú kabel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním Volodymyr Zelenský elektrinu. Vtedy kabel. Bombardujú nás. Bombardujú nás. Bombardujú nás. Bombardujú nás. Počúvajte dobre. Bombardujú nás. Tu kabel, hej? Volodymyr Zelenský. No a on to po peniaze užíval na automatoch. Volodymyr Zelenský. A tam to dával. Tých ľudom to on znal, že kemu nie. A čo spravil s peniažami, keď ľudia platili každý deň? Telo. Prečo vypne ľudok von? Ešte vybral penieži a išiel na automatoch hrať a on to žiadal detine pridávky. Volodymyr Zelenský. Jak on vypoveda? On toto nech vypoveda. Nie teraz, jak má sám elektrinu, jak ľudok vypnul von a on potreboval tie penieži. Zuzana, bombarduje nás. Automatoch, že nemáme živého otca a živého kráľa, že čisté svedomie poviem pravdu.